Vojna sa skončila. V žiadnom prípade to pre nás nebolo oslobodenie. Ale nepovedala posledné slovo. Nebolo spravodlivé, že civilisti, ktorí žili v miere, museli platiť takú vysokú cenu. Odrazu nastal obrovský chaos a zmetok. Takmer zabudnuté tragédie povojnového sťahovania národov. Nikto si nevedel predstaviť, že opustí svoju vlast. Odhaľuje francúzsky dokument Bezdomova. V útorok o 20:25 na Dvojke.